Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5-uholník, 4-uholník, 3-uholník, 1. Aké číslo majú hasiči? Toto 150. Najväčší štát na svete je Rusko. Zistite slovo v červených bunkách. Červený a sova. Nejaký zámok. Rieka. To musí byť rieka, po česky šeka, to už je keš, nie, je to vlk, vlk, vír, vír, toto neviem, čo je, Letohrádek, kanál, no, môže byť vlk. Dúha. Modrá a biela. Zámok aký. Mikulov. Toto je. Magot bez ocasy. Pavian. Krtka Zdenek Miller. Fleming. Motocyklový závodník. Čo pekne napísal z týchto dvoch niečo. Cirkus Umberto. Hrudných stavcov, koľko má človek. Najväčší Jupiter. Golden Kicks. Ložek. Čo sa nevyrába v Nemecku? Mazda. Čo bude na miesto otáznika. Takže keby sme to mali sčítať dokopy, takto, takto, takto. Takže trojka. Správny deň. Tak ideme naskôr na vlasy. To vyzerá, že je všade rovnako, uši sú, počkaj, tu je niečo navyše pri tom oku, takže jednotku by som vyhodil,
Teraz ideme na chvost. Dvojka nemá chvost. Toto je nejaký zvláštny. 1, 2, 5 je fuč. Zostáva 3, 4, 6. 3, 4, 6, tento spodok. Toto tu nemá byť. Zostáva 3, 6. Medzi tým sa treba rozhodnúť. 3, 6. Tuto je nejaké... Tento koniec si lepšie pri tomto 6. Toto je Bielorusko, také celkom veľké sa zdá byť. Toto je Adele, princezná Diana, Maria Kenny. Neviem, tam Kardašku je to na Ari Bolch. Odrážač, chytač. Toto. To vyzerá byť opera v Sydney, takže... Nie. Španielsko, že by... Na poslednú chvíľu. Životpis 5. Taliansko by som dal asi. Tu má sa Alfa Edison. Fonograf. Remark. Hm. 21. 18. Točila. Baječná leta pod psa si. Oblasti tejto metra. Číslo na miesto otáznika. Tu. Červené dvere. 834 a dostá 144. Sčítať a vynásobiť. 15 krát 5. Petr Žlen. Z Ázie. Z Európy. Predstav si to. Živočích. Psík mivalovitý. Nie. Vakovec létavý. Dva životy. Masinová. Niekto to má rád horúce. Pesnička Spice Girls. Dáme hang up. Viva Forever.